Amaveťáci z klubu 959 v Bratislave sa zapojili do prírodovedného týždňa zameraného na netradičné vyučovanie a popularizáciu prírodných vied pre žiakov na základnej škole Dubova. V rámci doobedia si žiaci mohli vyskúšať rôzne aktivity z prostredia elektriny a magnetizmu, fyziky a chémie či optiky a svetelných javov, ktorými ich sprevádzali členovia Amavetu. Prázdnym neostávalo ani virtuálne pieskovisko, v ktorom si žiaci vyskúšali moderovanie tvarov terénu, stavbu mostov, ostrovov, dolín či kopcov a vedomostné hry so slovenskými mestami či pohoriami. Podobné aktivity Amavetu nájdete počas Dňa detí v mestskej časti Bratislava Rača a Staré mesto 3.6. a na podujati Dvojičkovo na Bratislavskej Kuchajde 17.6. Tešia sa na vás zvedaví vedci z Asociácie pre mládež, vedu a techniku.